Vitajte na kanáli Promoteus Slovensko. Debrecínska pečienka je v akcii za 61 centov. Minerálna voda je teraz v akcii za 1,92 €. Čokoláda rôzne druhy je teraz v akcii za 1,95 €. Paprika na lečo je v akcii za 1,99 €. Červené jablko je v akcii za 69 centov. Broskyne sú v akcii za 1,19 €. Konifery mix sú v akcii za 1,99 €. Melón honeymoon 1 kg stojí 2,49 €. Bageta s hmotnosťou 220 gramov je v akcii za 55 centov. Kváskový slnečnicový chlebík je teraz v akcii za 1,05 €. Bravčové rebierka sú v akcii za 4,39 €. Mleté hovädzie mäso 1 kg stojí 8,59 €. Baďu steak je teraz v akcii za 2,99 €. Morčacie krídla sú v akcii za 2,89 €. Saláma Poličan 500 gramov je v akcii za 5,59 €. Švajčiarska šunka je v akcii za 89 centov. Kozí syr 66% stojí v akcii 1,79 €. Dezert je v akcii za 49 centov.
Oštiepok 40% údený je teraz v akcii za 2,99 €. Kuracie safari je teraz v akcii za 1,48 €. Instantná polievka je v akcii za 27 centov. Milka Sensations Cookies sú teraz v akcii za 1,89 €. Sirup s vitamínmi je v akcii za 0,99 €. Hamus je teraz v akcii za 1,79 €. Kukuričné lupienky sú v akcii za 2,19 €. Broskyne sú v akcii za 1,39 €. Tvarohový dezert je v akcii za 89 centov. Saláma s ušľachtilou plesňou je v akcii za 3,99 €. Tavený syr je teraz v akcii za 85 centov. Čokopiškóty sú v akcii za 89 centov. Jogurtový nápoj je teraz v akcii za 2,39 €. Doppel Keks je teraz v akcii za 2,29 €. Lazanie sú teraz v akcii za 3,99 €. Piškóty sú teraz v akcii za 2,09 €. Mrazený krém rôzne druhy je teraz v akcii za 1,49 €. Mrazený krém je teraz v akcii za 99 centov. Rustikálny twist s olivami 247 gramov je v akcii za 1,09 €.
Kváskový share-bread je v akcii za 89 centov. V Gold Edition Pecorino Romano DOP 36% je v akcii za 3,89 €. V Gold Edition zelené olivy sú v akcii za 2,09 €. Sorbet je teraz v akcii za 2,99 €. Ovocná kapsička je v akcii za 33 centov. Kukurica je teraz v akcii za 1,29 €. Dražé žuvačky sú teraz v akcii za 59 centov. Čokoláda UB s hmotnosťou 90 gramov je v akcii za 2,09 €. Šťava 100% je teraz v akcii za 2,29 €. Liehovina je teraz v akcii za 7,49 €. Staropramen extra chmel je v akcii za 75 centov. Svetlé pivo 12% stojí 65 centov. Panzaník gnocchi sú teraz v akcii za 1 €. Žuvacie cukríky sú teraz v akcii za 2,79 €. Bageta s restovanou cibulkou je v akcii za 66 centov. Nátierka rôzne druhy 100 gramov stojí 1,98 €. Sprchovací gél je teraz v akcii za 2,29 €. D-Block je teraz v akcii za 5,89 €.
Adidas pánska polokošeľa je teraz v akcii za 14,99 €. Vans pánske teplákové šortky sú teraz v akcii za 29,99 €. Detské pyžamo Paw Patrol je teraz v akcii za 5,99 €. Plyšová hračka Paw Patrol je teraz v akcii za 7,99 €. Talentus gélové perá sú teraz v akcii za 2,99 €. Vodové farby Talentus sú v akcii za 1,49 €. Súprava DOS Spice Ampersand Soul je teraz v akcii za 2,99 €. Brajo kuchynský nôž 1 kus je teraz v akcii za 3,99 €. Fitness bageta je v akcii za 78 centov. Cmarový chlieb je v akcii za 1,29 €. Encián s olivami 45% stojí v akcii 0,79 €. Sušienky rôzne druhy 33 gramov sú v akcii za 39 centov. Gold Edition antipasti je v akcii za 1,69 €. Ryžové burizóny 70 gramov sú v akcii za 69 centov. Olivový olej 1 liter je v akcii za 5,99 €. Ak sa vám naše videá páčia, dajte like, zdieľajte ich a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Takto vám neujdú najnovšie akcie a zľavy.